V slovenskej atletike sa v tejto dobe dejú mnohé pozitívne veci, nielen vo výsledkových listinách. Dlhodobo zanedbávaná infraštruktúra sa v súčasnosti mení. Každý región sa teší na nový špičkový atletický štadión a taký sa buduje v kooperácii Mesto Atletický zväz Univerzita v Žiline. Slávnostný výkop sa vykonal 27. augusta a dnes situácia vyzerá úplne inak. Práce výrazne pokročili. Sme veľmi spokojní, práce postupu podľa harmonogramu. Najmä teraz v tomto období sa pracuje veľmi intenzívne, lebo chceme využiť maximálne priaznivé počasie, takže spokojnosť. Oficiálne na stavbu má zhotoviteľ 8 mesiacov s tým, že samozrejme cez zimu robiť nebudeme, to znamená asi 3 mesiace nám to vypadne tie práce, takže predpoklad je maj, jún, že by už mohol byť štadión užívaný. Je to 8 dráha, 400 metrovka, je to teda to, čo sa vyžaduje, budú tu všetky technické sektory, ktoré sa požadujú, čiže na svetovej úrovni. Celý rozpočet je zhruba 2,5 milióna eur na celú stavbu. My sme sa dohodli s mestom, že mesto bude participovať na tejto aktivite, takže 1 milión eur dáva mesto, 400 tisíc nám prispieva Slovenský atletický zväz, no a zvyšok platí univerzita. Budú to využívať všetci. Je to samozrejme realizované najmä pre študentov, ale tým, že sa pripojilo mesto, tak je to aj pre celú verejnosť všeobecne a je to samozrejme aj pre atlétov v rámci tej dohody s Slovenským atletickým zväzom. Majú vyčlených 30 dní v roku na nejaké udalosti, športové eventy a podobne. Prevádzkovateľom bude univerzita, ale na nákladoch sa budeme podieľať spoločne s mestom.